Fašiangová veselica v Partizánskom sa začala ako obyčajne predajom zabíjačkových špecialít. V sobotu 2. marca sa na námestí Slovenského národného povstania krájalo čerstvé mäsko a počítali klobásky. 2. marca sa uskutočnili v našom meste Fašiangy. Súčasťou toho bolo aj od 9. hodiny predaj zabíjačkových špecialít. O 10. začal Fašiangový sprievod, ktorý zorganizoval folklórny súbor Janošek senior a detský folklórny súbor Slniečko. Ľudia sa však zbehli najmä preto, aby videli sprievod zaujímavých masiek. Ich obchádzka centrom mesta pútala pozornosť, ale rovnako sme zaujali aj my s našou kamerou. A to rovno najveselšiu postavu zo skupiny. Ale neber ma zblízka, lebo ja sa moc pekná ti praskne čočka. Farebný koč sa spolu s ostatnými zastavil aj pred mestským úradom, aby tu z rúk primátora dostal niečo na pohostenie. Ani ten neobyšiel na prázdno a kočovníčky ho poriadne vyzvrtali. No je to pekná tradícia, sme na to hrdí, že to tu prebieha každý rok. Každý rok chodíme a sa nám to páči. Páči sa nám to, zabavíme sa, je veselo, dobre je. Zachovávajú sa tieto zvyky, tak je to pekné. Oplatí sa sem prísť? Áno, dobre. Spokojný však, tak to má byť. No veľmi krásne podujatie a ešte ste si k tomu objednali aj počasie. Vyšlo to. Super jednotka s hviezdičkou, nemá to chyby. Páni, chutí? Výborne, na jedničku. Aj šišky chutia, aj ten krásny program. Je na vyššej úrovni, ak bol minulý rok. Hlavne tých detičiek je tam viac. A ten kočiar cigánsky, to bolo na jedničku. Oplatilo sa dojsť. Áno, určite. Stále sú také inovácie, že si vymyslia ďalšie a ďalšie verzie. Tak sme spokojní. Je sa stále na čo pozerať. Áno, áno. Každý rok ma to s niečím prekvapí. Je to nádherná akcia a vďaka všetkým, ktorí sa na to podujali. Okrem folkloristov sa na organizovaní Fašiangového podujatia podieľa Mestská umelecká agentúra. Pre ľudí sme mali samozrejme pripravené, čo patrí aj k Fašiangom, šišky a veríme, že boli všetci spokojní. Míňajú sa buchtičky? Áno, veľmi rýchlo, chutia im. Vidím, že už máky prázdne. Už sme všetko rozdali, tak dúfam, že pochutia všetkým. Návštevníci podujatia sa zasytili aj dobrou náladou, ktorú herci na javisku predviedli. Osloboď nás od vysokých daní a dopraj nám veľa sexu a málo mozolov v dlani. Osloboď nás pasa od drahého plynu a dopraj nám lacnú elektrinu. Myslím si, že týmto spôsobom ukazujeme, že mesto Partizánske si ctí ľudové tradície a zároveň sme mestom, kde to žije. Kultúrou, spoločenskými aktivitami a hlavne aktivitami občanov, pretože aj folkloristi, ktorí vystupujú, sú dobrovoľníci, ktorí sa angažujú či už vo folklornom súbore Janošik senior, alebo v detskom folklornom súbore Slniečko. A došumi daj, došumi daj, nemudruj. A do pekla už ideš hrať, na nás bude spomínať, až do dňa súdneho spomínať.